Vedeli ste, že priamo v Leadzuke môžete vytvárať svoje vlastné web stránky alebo landing page? V tomto videu si ukážeme, ako na to. V hlavnom menu prejdeme do časti Sites a z hornej ponuky si vyberieme to, čo chceme práve vytvárať. Pojmom funnels v Leadzuke rozumieme predajné landing page, ktoré sú konverzne optimalizované a využívame ich typicky hlavne pri kampaniách. Webové stránky sú skôr také všeobecné rozcestníky s prvotnými informáciami o našej firme. A stores sú zase elektronické obchody. Poďme si ukázať, ako si vytvoriť jednoduchý funnel. My tu už máme predpripravenú našu vlastnú predajnú stránku, na ktorej ste pravdepodobne už boli aj vy a ktorú sme vytvorili taktiež priamo v našej platforme. K dispozícii opäť máte množstvo šablón, alebo si stránky môžete vytvoriť úplne od nuly aj sami. Klikneme teda na tlačidlo Edit a prejdeme do Buildera. V Builderi to teda vyzerá nejako takto. Hore máme základnú ponuku, kde si môžeme napríklad pridať elementy. Skvelé je, že tu máme Pre-built sections, takže kompletne hotové celé sekcie, či o nás, Call to Action, FAQs, petičky a množstvo ďalších, z ktorých si môžete podľa svojho vôle vybrať. Ďalej tu máme k dispozícii vrstvy. Čiže my v tejto landing page používame aj pop-up, preto je to uvedené ako samostatná vrstva. Ďalej, ak má funnel viacero stránok, tak tu si ich môžeme prehľadne zobraziť. Môžeme vložiť merací kód. Môžeme vložiť custom CSS, takže ak máme stránku náhodou profesionálne nadizajnovanú grafickým dizajnérom, tiež to vieme použiť. Vieme si zvoliť typografiu, typ písma, pozadie, nastavenia pop-up banneru, vieme upraviť SEO metadáta, prípadne nastaviť cookie consent. Ďalej máme samozrejme k dispozícii aj mobilný náhľad, aby sme si vedeli overiť, ako stránka bude vyzerať na mobile. Všetko je prispôsobené. No a v tejto časti máme prepojenie na doménu. Naša landing page už na doméne je, ale ak si budete vytvárať novú, tak tu vedľa budete mať možnosť Connect Domain. No a v tejto centrálnej časti už máme landing page samotnú, takže tu je to miesto, kde sa môžete realizovať, stránku si upraviť podľa vlastných preferencií. Na tejto pravej strane zase máte k dispozícii všetky ovládače, takže môžete upravovať písma, farby, nastavenia, rozloženie, všetky ostatné detaily. Keď máme stránku predpripravenú, môžeme ju dať uložiť. Cez ikonku to oka si ju môžeme zobraziť. No a keď je kompletne hotová, tak môžeme ju dať aj zverejniť. Opäť ďalšou veľkou výhodou takto vytvorených web stránok je, že sú plne integrovateľné s našimi formulármi, ktoré sme si vytvárali v predchádzajúcom videu a údaje z nich sa nám doťahujú priamo do nášho centralizovaného systému. Skvelá je tiež možnosť ďalších štatistík, ktoré si vieme pozrieť, takže k tomuto nášmu funnelu máme k dispozícii metriky ako page views, opt-ins, predaje a ďalšie veci, ktoré sa týkajú danej landing page. No a opäť v časti Analytics, ak si z drop-down menu vyberieme funnels alebo websites, tak si vieme pozrieť konkrétnu výkonnosť nášho aktíva. Teraz pozeráme na výkonnosť web stránky, ktorú sme si pred chvíľou upravovali. K dispozícii máme štandardné metriky pre webové stránky, čiže nejaké zobrazenia, odoslanie formuláru a predaje, ktoré nám daná landing page priniesla a konverzný pomer. Toto všetko nám môže slúžiť ďalej k nejakému AB testovaniu, že predajných stránok si môžeme vytvoriť niekoľko, no a testovať, ktorá bude mať lepšiu výkonnosť. Tu na grafe vidíme, ako sa nám výkonnosť vyvíjala v čase. Ďalej máme k dispozícii tradičné metriky, ktoré možno poznáte aj z Google Analytics. Úplne na konci máme ešte aj geografickú analýzu alebo analýzu návštevnosti podľa použitého zariadenia. Šablóny, ktoré tu nájdete, sú profesionálne prispôsobené tomu, aby vám návštevníkov konvertovali na lídy. A naše centralizované riešenia zase spôsobia to, že zachytené lídy sa vám automatizovane uložia do CRM systému. Mocné automatizácie zase procesne zabezpečia každý ďalší krok. Vytvorte si teda svoje vlastné landing page alebo web stránky ešte dnes a držíme vám palce. Uvidíme sa pri ďalšom videu a ahojte.